Dneska sme sa rozhodli, že sa ideme pozrieť na Coca-Cola kamión vianočný, ten z reklam, lebo má byť v Prešove, takže ideme sa na to pozrieť, lebo vždycky som chcela ho vidieť, ale nikdy som nemala na to čas, alebo som bola v škole, alebo proste, chápeme. Tak sme si povedali, že však prečo nie. Takže ideme sa na to pozrieť. Už som to povedala asi 5 krát. Nemáme čas. Kočka. Santa! Jessie, ahoj! Není tam nic pekné. Si krásna. Znamená to, že sa musíte odhrnúť, aby ste mu neleteli pod kolesa. Vítaj, Santa! Vítaj v Prešove! Si medzi dobrými deťmi aj starostlivými. Dostáva do Coca-Cola vianočného kamiónu, ktorý prináša radosť do vášho mesta. Dostane, tak vám slúbujeme, akože sa šťastný svetom volá. Ahoj, Santa! Či to je všetko na poriadku? Toto je ja milujem Santovú obývačku, to je jeho kresielko. Tuto bude sedieť Santa. Yummy, yummy, yummy. Yum. Cestičko, ne? Vyzerám trestne. Nevyzeráš. Vždy vtedy. Nevyzeráš. Klameš. Nelži do telky. You are lying. No, I'm not. Yes, you are. Prestaň klamať do telky. No, to je pravítko. Čo? Pravítko? Na čo? Ja tam písala, že 5 mm. Tu máš. Ježiš. Ja viem, že nie som normálna, proste ho rada vedie. Jak príhodné, že som ho mala tak po ruke. Ja som nemusela stať. Presne 5. Damn, girl. Let's do it. Spadol ti váš už. Ja ťa natáčam. Jak sa mocuje.
Práve si donesol nejaký papierik. Papierik na čo? Nepáči sa mi to, že som nakladám. Hviezda tam tak zaníka, tam hore. Taký vysoký ten stromček, že mi nevychádza na kameru. Ale pomohlo. Nie. Asi krátka. No, tím se prostě hoří strom, udělali se koule a rapíky, a pak se všichni požrali. Jo, to byly časy, co? Mám tam dát prach do pečáku. To tam bych. Oh my god, on onil. Oliala som sa aj zem. Aj ponožku. Dělám nájezd. Taky vej. Trochu prst. And with that.